děvčatka posadíme do krbu, aby to bylo dobrý. Dnes sa dozviete, ako vznikla škola. Prenesieme sa do jedného čarovného kráľovstva, kde žije kráľovná mama a má dve céry. Jedna, tá miluje sladkosti. Druhá, miluje múdrosť ukrytú v knihách. Mama, kráľovná, si jedného dňa povedala, že už má toho kráľovania dosť, že by rada prenechala kráľovstvo svojej dcere. Lenže dcery sú tebe, ale kráľovstvo iba jedno. Musí sa rozhodnúť, komu tu to kráľovstvo dá. Či svojej dcere sladkavé, alebo svojej dcere mudravé. Dcery moje, ako si chorľavie, preto som sa rozhodla, že svoje kráľovstvo prenechám jednej z vás. No, bude to tá z vás, ktorá ma má radšej. Joj, mamička moja, ale ja ťa tak ľúbim, ja ťa mám najviac na svete. Ja ťa mám radšej ako túto čokoládu, ako tieto všetky sladkosti, ktoré od malička milujem, ako toto lízatko, všetky lízatka na svete, tak ťa miluje moja mamička. A ja ti aj hneď jedno dám, aby si nám ešte viac neochorel. No, vidím, že ma naozaj ľúbiš, sladkava. No teraz pristup ty, mudrava. Mamička moja, aj ja ťa milujem. A milujem ťa rovnako ako moja sestra sladkáva. Milujem ťa tak, že to ani popísať neviem. Svoj život by som dala za teba. No, ale to je predsa povinnosť dcery. No skús, pozri túto sladkáva. Pozri, čo pre mňa pripravila. No vidím, že mama naozaj je rada. Pozri, mamička. Skús, ešte niečo vymyslí, mudrava. Mamička, ja ťa mám rada. Ako... Ja ťa mám rada, ako všetku múdrosť, ktorú som vyčítala z týchto kníh. Tu ti chcem dať, tu by som obetovala len preto, aby si žila a bola zdravá. Múdrosť? Múdrosť, ale za to si ja veľmi nič nekúpim. Čo si to vymyslela? No veru, múdrosť pre mňa nie je cenná. Pozri sa, tu plný košik pre mňa sladkáva pripravila. No... Lizatko, ktoré píska? No, mudrava, sklamala si ma. Sklamala si svoju matku. Mamička, ale... Mamička, ja ti aj túto knihu darujem, v ktorej som sa všetko dozvedela o svete. Všetko ti dám, mamička, len povedz. No, ale to by sa musela čítať. Tuto nemusím. Čokoládové srdce? Nie. Ešte nie, mudrava. Veľmi si ma nahnevala. Vráť sa mi z domu, nechcem ťa viac vidieť. Mamička moja, len to nie. Odiď. A tak sa stalo? Čo ste počuli? Vyhnala mama kráľovná svoju dceru z kráľovstva. Tá blúdila po svete. Prešla tri hory. Prešla tri lúky, prebrodila sa troma potokmi a stále premýšľala, či svoju mamičku aj veľmi nahnevala. Ach ja, čo teraz budem robiť? Čo som zle urobila? Veď ja svoju mamičku ľúbim. Mohla som povedať ako moja kamarátka zo susedného kráľovstva, že ju mám rada ako soľ, ale to mi dobre nedopadlo. Ju tiež otec vyhnal z domu. Ale ona mala šťastie. V lese stretla bylinkárku. Och, keby som aspoň ja stretla bylinkárku, lebo aha, už aj pršať bude, už aj tma sa blíži.
A čo ja tu v tom lese budem robiť? Veď ja sa v lese bojím. Aj vy sa bojíte v lese. Čo ja teraz budem robiť? Kam sa ja teraz podejem? Dobrý večer. Dobrý večer, teta Bylinkáka. Dobrý večer, a ty tu čo robíš v takomto hlbokom lese? Ja som musela z domu odísť. A čo si takého zlého vyviedla, keď si musela z domu odísť? Vraj som zlá dcera bola. Keď som povedala mamičke, že ju ľúbim viac ako všetku múdrosť kníh, čo som vyčítala. Tak to vôbec nie je pravda. Múdrosť je veľmi vzácna vlastnosť, aj to pravec. Mamina neskôršie určite na to príde, že sa mýlila. Poď, ja ťa ochránim, pôjdeš ku mne a ja ťa naučím ešte viac. Naučím ťa bylinky spoznávať a naučím ťa, ako ich treba robiť, aby si dokázala liečiť ľudí. Ďakujem ti. Ďakujem ti. Bývala mudrava u bylinkárky jeden deň, druhý deň, tretí deň, štvrtý a na piatý zvesti až do domčeku tety bylinkárky píšu. Vraj matka kráľovná ešte viac horiavie a pomôže jej len liečivé slovo a skutok dobrej zmery. Mamička moja, čo ti je? Čo ti je, mamička moja? Ako ti pomôžem? Ako ti pomôžem? Pozri sa, koľko sladkostí, najlepšie koláčiky, ktoré v kráľovstve naši kuchári upiekli, orieškové. Nechcem sladká. Nie, nie je mi dobre s tých mojich sladkostí. Modré lízatko, mamička, vyskúšaj, ochutnaj, určite ti pomôže. Nie je jedovatá modrá farba, nechcem. Ako jedovatá, veď ja ju jem stále. Mamička, pozri sa, čokoládový cukríček, vyskúšaj, vyskúšaj, určite ti to pomôže, ja sa o teba bojím, mamička. Ďakujem ti, sladká, ale z tých tvojich sladkostí sa mi pohoršilo. Ach, keby tu bola tak moja dcéra, mudrava. Tá by určite niečo vymyslela. Určite by našla liek na moju chorobu. A ty myslíte, že nepomôžu mamičke tie sladkosti? Nie. Ale veď sladkosti sú zdravé. Nie. Prečo? Sladkosti nie. Sladkosti robia baktérie, ktoré sa vrtajú do zubov a môžu vytvoriť kaf. A preto mňa zubky bolia? Pozrite sa, koľko toho tu mám a ja to stále papám a naozaj ma zubky bolia, myslíš, že z toho? Ja to viem z jednoho filmu. A ja to viem. Mamička, a ja som ti chcela dobre. Sladkáva moja, ale sladkosti ani nevyvietiš svoju babičku. Ja som vám priniesla vzácne živienky, ktoré musíš špeciálne pripraviť a tam mamičke pomôcť. Chceš pomôcť mamičke? Určite. Chceme jej pomôcť deti? Pomôžeme mamičke? Áno. Tak teraz tak počúvajte, čo nám povie múdra vedma. Teraz počúvaj, ako pripraviť ten bylinkár. Z týchto šípok, tieto šípky najskôr musíš rozdrviť, rozmieť, zaliať studenou vodou. S týmito bylinkami musíš predtým, ako ich zaliješ horúcou vodou, musíš ich namočiť na 24 hodín do studenej vody. Keď to vylúbuješ, keď to filuluješ, musíš to zaliať nie viacou vodou, ktorá bublinkuje, blum, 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 ale troška ju musíš nehať odstať. Potom ju zaliješ 24 hodín odstať. To už 2 dní trvá ten bublinkuje. Pamätajte si to dobre. Pamätajte si to 2 dní už. A na tretí deň dáš ten bublinkuje na mamičke a musíš ju dávať deci tohto vinného likéru každú hodinu. Čo deci? No, zvládneš to, sladká zvlád. Musíš mi pripraviť taký nápor. Ďakujem, ďakujem. Ak sa chceš stať s kráľovnou, deti, ale teraz vás poprosím, pretože ja neviem, čo je toto, to je tráva, na čo je to, čo s tým ja budem robiť a koľko je to deci, to si dám
plné umyvadlo vody a potom to tam dám. A koľko to, že povedala, že pri 100 stupňoch, keď vrie voda, vy ste to počuli? A čo to je tých 100 stupňov, mamička moja, toto ja nezvládnem. Toto ja nezvládnem. Ja viem, ktoré je dobré lizatko, ja viem, ktorý je dobrý koláčik v našom kráľovstve, ale čo to je deci a čo to je, koľko čoho ti mám dať, ja toto nezvládnem, mamička. No. Ja som sa to nikde neučila, ja to neviem. No ale tvoja sestra mudrá by to iste z tých kníh čítala. Ale keď ja neviem čítať, ja som nikdy nechodila do školy. Mamička moja, odpusti mi moju hlúposť. Odpusti mi tie moje zlé slova. Céra moja, ty odpusti mi. Ja som sa taká nezachopila k tebe. Ty ma máš naozaj rada. Ty sa staneš kráľovnou. Mamička, ty mi vieš pomôcť. Viem, čo je to deci. A viem, čo je to aj vylohova. A viem aj, kedy voda vrie. Aj čo je to 100 stupňov. Mamička, ja sa o teba postaram. A neboj sa, kráľovstvo bude v dobrých rukách. A sladkáva! Aj tvoju pomoc budem potrebovať. Pretože všetky deti v mojom kráľovstve do školy budú chodiť a ty budeš sedieť s nimi. A keď sa všetko naučíte, sľubujem, mamičku, aj tie sladkosti prídu na rok. A budeme sa mať všetci dobre. Pretože múdrosť, zdravie a kus šťastia, to je to najväčšie bohatstvo,